OK, už sú Vianoce, hodinu aj 12 minút. Hej, je 1 hodina ráno, 24. decembra 2025. A ja si tu pozerám videa spred roka, čo som ešte nevedela, že moja kniha vyjde. A som volala jednej mojej detskej psychiatričke. Len neviem prečo. Hej, trošku piva. Neviem, ale ona proste ma chcela vystrašiť, použiť na mňa tie svoje manipulačné techniky, aby som sa posrala a aby som tú knihu nevydala, hej. Ja som sa neposrala a tú knihu som vydala, hej. Takže tak. A idem teraz nahrať náš rozhovor, ktorý som si vtedy nahrala. Ja som si vtedy nahrávala všetky rozhovory, čo som prijímala, alebo toto. A tak, dobre, idem to pustiť. Áno? Dobrý Krajňáková. No, nech sa páči. No, ja som sa chcela spýtať proste, že ja som napísala knihu a ja som tam použila vlastne tie svoje stravy, akože toto. Nevadí? A akú knihu? Neviem, o čom hovoríte, prepáčte. No, ja som napísala knihu, ona sa volá, že Znalkyňa. Bolo pred rokom, hej, A je to vlastne kniha o tom, jak ma vyšetrovali znalci a tieto veci. No? No a proste všetko tam chcem akože zverejniť, no nevadí to, nebudú ma tí znalci naháňať potom. Asi budú. Asi to sú dôverné informácie, asi by sa to nemalo. No ale Nech ja ma Môžem sa na to pozrieť? Môžem si A nech si ma sa na to naháňajú. pozriem, že to prekonzultujeme? No, môžeme, no, ale čo, prídem akože k vám, alebo čo? Ja neviem, a co z internetu to nevieš poslať? Máš to Bola taká blbá pred rokom. Si to písala, nie? No, do Wordu. A ja Taká naivná som bola. A proste som tam napísala to, čo povedala o ňom jedna právnička, čo ju poznám. No, ale to ťa budú stíhať ako trestné činové ohováranie. Tak nech si stíhajú. Hovorím, že radšej mi to pošli, dobré? Ona o ňom povedala, že je to sexuálny deviant a že je to chorý človek a že mu ide len o prachy a také veci. Ona hovorila. No, lenže toto, keď zverejníš, tak ako máš na krku stíhanie. Za trestné čin ohovárania a neviem za čo. A to nie je pravda, akože o ňom, alebo čo? Ako ja také veci o ňom neviem a zase také veci sa, aj keď je niečo, že má niekto nejaký problém, tak sa takýmto spôsobom nedávajú vonku na verejnosť. Takýmto sa dávajú na verejnosť. Z toho veľké nepríjemnosti. Pošli mi to. Moja adresa, vieš, psychiatria. Ja budem mať veľké nepríjemnosti, no tak nech mám. Ja ti môžem osrať. Ktoré veci tam môžu, ktoré veci môžu. Hej, ty mi budeš tam diktovať, čo môže tam byť. No dobré, a môžem A sa čo nie? spýtať z psychiatrie? Ako vyrušujem, alebo čo? No, tak hej, že raz do večer do hodín na návšteve som okrem iného, čiže ako nie je veľmi dobrý čas. Keď vieš zavolať napríklad v pondelok do obeda, že keď ti to nesúli, alebo mi to pošli a už ti poviem, prečítam si a poviem ti, ktoré veci by som dala vonku, alebo vymenila, dobre? No dobre, ale môžem to ešte že ja som bola u takej Ale však ona úplne na mňa používa manipulačné techniky, či berem drogy, a ja som jej povedala, že neberem. A ona sa ma pýtala, pretože ja sa kývem, ja sa už mesiac kývem, ja som sa pol roka kývala a proste moja ja som brala 3 roky Stilnox a ja som sa z toho začala kývať. Kľudne. No, a to je droga, Môžem nie? Stilnox je droga v podstate. povedať, že som celý život dokázala
ukončiť. No a proste ja som sa z Tak. toho začala kývať a Ako proste som mala som pseudohalucinácie a také veci. Lebo Môže to byť. No a teraz tak som tá kniha je aj o tom úplne boji s tou závislosťou. neviem No. No Lebo to je dobré, vysvetliť, to sa dá použiť. lebo Prosím? sa to Že to už o slovami závislosti sa môže hovoriť, lebo úplne to z toho môže nedá spadnúť hocikto. vysvetľovať. Hej, no. Je No, to dobre. A Pošli mi to moje, pošli mi, pozriem sa na to. komplikované. čakám a proste on dostal hysterický záchvat, keď za mnou volal. Prečo? No ja neviem, on po mne vrieskal, jak keby bol Ja poslaný si démonov, dám akože normálne exorcista by som na ňo sáke. volala. Dám si sake a bude všetko v pohode. Lebo som spoločnosť. Nech máme. Pošli mi to, určite ti rada, čo môžem, tak ti pomôžem, dobre? Dobre, Dobre, čau. dovi. Čau.